Okay, guys, just a moment. They are preparing everything for the parents' meeting. So we are going to start in a while. Thank you. Thank you for your patience. Ako vyhľadali vaše čo nošťata a podobne. Tretí bod, účetné a študijné odbory, támové skúšky, lebo to je všetko dôležitá vec, aby ste boli informovaní. Každý dostane si vedome stránky, ktoré sú vysia, či už je to riadne školské vzdelávanie alebo duálne vzdelávanie. A dostanete takéto informácie o školách, ktoré poskytujú duálne vzdelávanie v okresoch. Takisto tenika, lepšie vodič a podobne. Takže to je náplň programu. Dobre, dnešného veľkočovského združenia. Tento pedagogického poradenstva scenici nás oslovil. Mesiacom marec a apríl prebiehalo, oslovilo nás svojím prevencívnym programom. Vyberal si povolanie. Vy ste dali ako rodičia informovanú súhlas, dúfam, že sa pamätáte. Áno, ale taký ste dávali, ale to bez toho informačného súhlasu nemohla to vidieť. Čiže toto bola veľká pomoc vašej strany, že ste sa súhlas. Potom deti mohli pekne krásne vyrišovať do deti. Vy ste mohli byť studentmi, aj ste boli sledovať dneski do deti nástroje školstva, áno. Lebo to je tiež dôležité, aby ste boli informovali aj vy, o čom to vlastne je. Takže vykonali anamnestický dotazník a potom vykonali zákonnú metódu. Niektoré deti vykonali jeden, niektoré dve, niektoré tri dotazníky a niektoré štyri. Celkové je bolo viacero, ale hlavne to bol semafor, ktorý naozaj dal veľmi diskutnú charakteristiku pre dieťatko. Ne. Pazi. Boli to zákonné dotazníky, Baš šta gledamo? Okay. So after welcoming the parents, she was talking about the cooperation with the Center of Pedagogical Counseling and Prevention in Senica, which is the city nearby, about online informal consent of the parents and online preventive program named Choice of Profession at the time from March to April for 8th graders. So they are going to be 9th graders the next year, and now this is the high time to be prepared for the choice of their profession. This Center of Pedagogical Counseling and Prevention realized online preventive program, the Choice of Profession, in cooperation with our school. Our school was addressed in March and filled in an anamnestic questionnaire, several hobby questionnaires, and the results came in April. And thanks to them, kids could learn about themselves, about the most suitable school for them, which study section is the most appropriate for them. What is more, they got some information about their personality, what kind of it they belong to. Anyway, without cooperation and support of their parents, it wouldn't have been possible. So Alenka, as a school counselor, would like to say a big thanks to all of them for their cooperation and support. So the next, she was talking about completed inquiries, semaphore, something like traffic lights. I choose the profession. Do you know your strengths or weaknesses? And do you know what will you choose?
I think that's all what has been presented. So Alenka, you can prolong, you can continue with your meeting. Thank you very much. Takže vy ste dostali na správy od centra Erasmuska poradenstva, dneska máme dozvedieť o dvoch číšníkoch. Všimnite si to tých správ? Tam bol, že intelektuálny, konvenčný, sociálny, liberalistický, umelecký, niekto sa hovorí. Keď si tu správu prečítali, dúfam, že čo ani dali. Áno, ja som veľmi dokázal, že teda rodičia mám, nie že mám, ale učení. Áno, som učení, ktorý ja to poslal. Takže, si sa dozvedeli Ameriky. To je o to v tých správach. Áno, keď si tak dozvedeli, že teda charakteristika našich detí, štíkov, a to poradili si trošičku, že sa príde z strednej školy. No to je tiež veľmi dôležitá vec. Ja teraz na konci školského roka 10. jún budem nahrávať vaše poslancov ako budúcich deviatok. To znamená, dostanú ministerstvo školstva, dostane informáciu o nich. Osobné údaje musia ísť a stačí jedna stredná škola. Jedna stredná, plus teda samozrejme odbor na tej strednej škole. Dobre? A ten odbor na tá stredná škola nie je 100% záväzný. Tak keď máte znamená, že niekoľko ročníkov môžete meniť. A veľakrát to mení. To mám skúsenosti. Že žiadne si rozmyslia, skúsa a tak. Dobre? Dátka? So next, she was talking about the different types of personalities like artistic, intellectual, convective, social, managerial, realistic, and children also got their characteristics. Then she was talking about admission procedure, high school applications, registry of future ninth graders. The students of 8th grade as future 9th graders are going to take admission procedure the next year. She would like to inform about existence of study and training branches. The study branches last from 4 to 5 years. They finish with maturity exam, while training ones last just 3 years, finishing with apprenticeship certificate. Anyway, there is a possibility to do follow-up study in length of 2 years, and it finishes with maturity exam as well. So then I think she was, because I can't hear properly because the sound doesn't work very well. So I think she was talking about the template of application, essentials of application, the number of them, actual changes, regulation terms set by Ministry of Education, rules of the government, watching up-to-date news, the internet. Okay, Alenko, am I right? Okay. Okay, fine, thank you. Prihláška na štúdiu nasledujúco. Toto je klasická prihláška, lebo už vyplnenú, dostanete, ale niekto zakýva, no, to je osobné údaje. Takže, čo tá prihláška obsahuje? Toto je staršie vydanie prihlášky, vlastne môžete vidieť, že existuje aj nové vydanie. Stredné školy niektoré chcú túto verziu a niektoré chcú tú novú verziu. Nová verzia spočíva v čom? Toto je, že je od 6. ročníka iba od 6., že je koniec školského roka alebo koncoročné známky. 6., 7., 8. a poloročné 9. Čo je výsledky. To je tá staršia verzia. Lenže keďže bola pandemická situácia, rozumiete, nevedeli sme, či budú prijímačky, nebudú prijímačky, podľa tejto situácie, tak sa požiadalo, alebo ministerstvo sa požiadalo o novú prijímačku, to je vlastne. Táto, kde sú ročníky už po 5. česky, a každý pôrok, jeden aj druhý. Čiže aj česká, aj česká, aj technická, úplne detailne, všetky pôroky, no, plus teda pôročné nejaký ročný. Čo prihláška obsahuje, alebo čo je prináleží, čo má? Obsahuje osobné údaje žiaka, to je rodné číslo, číslo, meno, informácie, ak má niekto zdravotné problémy, ak má niekto výchovno-vzdelávacie problémy, výsledky napríklad výzvakových, rozumiete, pozornosti a tak ďalej. Potom, tuto hore je veľmi dôležitá vec,
školy a tam má najmä číslo, ktoré sa elektronicky vyplňa do školskej agendy a je veľmi dôležité na to, aby sa pripojila škola cez to eduky a výsledky. Áno? Čiže to je tiež predtým sa to nežívalo, teraz je to eduky. To číslo má jeden miestne a je veľmi dôležité. Čo sa ďalej tu nachádza? Známočky sa tu nachádzajú, to sú predmety, ktoré dieťa študovalo, tu sú známky, Čiže oni si dali do prihlášku 5. 9. ročník, to vysvedčenie, ale niektoré školy akceptovali len koniec sedmičky a polorok osmičky. Takže koniec osmičky ani polorok deviatky, že týmto 9. veľa tých škôl vôbec neakceptovali. Čiže ak sa aj deti niektoré spoliehajú na to, že zavedú až na konci, a na osmičke, keď nebudem nachádzať, ktoré sa do školy volali, tak teraz týmto Cada škola presne graďací sa dá. Jedna bola na odpíšku na denníku, jedna môže dať graďací. A škola, to musí dať, rozumiete, jedni zase aj komplexy pýtajú. Naozaj, preto sa to takto rozšírilo, tie známočky, že každá stredná škola si učí do školy. Oni si učujú krajinu. Aj teraz, keď boli prijímané skúšky, oni si učovali veci. Rozumiete, vo slovenčine, matematiky, to nemali žiadne, ako sa hovorí, ministerstva školstva. To si každá stredná škola. Jedna škola starovečnej prihlášky, jedna škola novovečnej prihlášky. Takže naozaj skutočne je to tak. Tu sa píše adresa rodiča. Dôležité. Musia tam byť zapísaní dvaja rodičia. Jeden aj druhý. Prosím vás, aj keď si rozhodnú. Ja mám teda aj neviem, ja neviem, áno. Božiaľ. Áno, aj jeden aj druhý rodič. Vyvolávali mi do stredného, museli sa rozhodnúť. Samozrejme, ja som bol pre rodiča, do ktorého dieťa zbere do obrateli, bola skôr, ako som dala údaje o druhom, že či to môžem povedať do toho. Rozumiete, ale to sú predsa osobné záležitosti. Takže, prvý a druhý zákonný zástupca musí byť, potom tam musí byť telefónny kontakt, e-mailový kontakt, kto má elektronickú stránku aj zásadná. A samozrejme adresu. Mám jednu zmenu adresu, je tu pacientský centrum. To môže tiež veľmi dôležité, zmenu priezviska a tak. Nikto, takže môžem zastavať do konci, že ľudia môžem použiť tie údaje, ktoré sú školské. Dobre. Tu hore sa dávajú súťaže, keď si pozrite, tu sú súťaže. Je tu len prvá súťaž, druhá súťaž. Čiže vyberiem tie najdôležitejšie. Ostatné sa prehodia vývody a tu sa písajú výhlášky. Rozumiete? Čiže oni dostanú tie prvé najdôležitejšie a potom dostanú aj tie ostatné. Koľko sa hodie? Čo sa hodie? To si zase určite školu. To je asi absolútne nič spoločné. Dobre? To je tie vedieť. No, tu sa píše kód školy, odbor, kód odboru sa píše. Toto je tiež dôležité. Prvý termín a druhý termín, to vám záhodku vysvetlí. Záujem o internát alebo záujem o školu. To sa tiež píše. Prečo hovorím tak? Prihlášky zatiaľ platia v prvom kolečí dve talentové a dve netalentové. Dieťa si môže dať 4. Môže si dať 1, môže si dať 2, môže si dať 3, alebo 4 v prvom kolečí. Najlepšie je, keď si dá 2. Rozumiete, nie je jedno. Áno, lebo jedna je málo, čo by sa nedostane do toho. A už tá druhá je už taká zásadná. Kto má talent, môže ísť na talentové skúšky. Kto má športové školy, športové gymnázia, tam dokazuje talent do športu, bude to individuálny šport, alebo je to kolektívny šport, alebo sú to školy umeleckého smeru, teraz sa to tak volá, že školy umeleckého priemyslu, tak sa to nazýva, Banskašia vieta, Trenčín, Bratislava, áno. Stredná zdravotná škola, master, odbor, kde sa sleduje motorizačný rozumiete, masterstvo a podobne. Degutálne školy, to sú jazykové,
Bratislave máte angličtinu, francúzštinu, nemčinu, dokonca aj španielčinu tam ponúkajú. V Trnave máte angličtinu, nemčinu, v Senici máte angličtinu, na Jave máte angličtinu, bavím sa o bilinguálnych gymnáziách, alebo triedách, alebo sa bavím o bilinguálnych obchodných akadémiách. Dobre? Čiže keby ste si napríklad rozklikli obchodná akadémia Senica, teraz v súčasnosti tam nájdete obchodná akadémia a nájdete tam bilinguálna obchodná akadémia. Od budúceho roka sa zaváda ďalší odbor na obchodnej akadémii Senici a to bude duálna obchodná akadémia. Čiže dieťa môže teória a prax prepojiť teoretické vedomosti práce. Okay, thank you for Robert. So she just continued with information about monitor regulation of the government, regulations of Ministry of Education, the template of the application, which is changing during the whole year. Every application contains personal data of every student, grade from every half-year term since the 5th grade, information about both parents. It is very important in case when the parents or if the parents are divorced, the information, the basic information about both parents are needed in the application form. Also, it should contain addresses, mail, telephone contacts, and so on. So every basic and essential information. Next, she was talking about talent tests, which are needed to attend the schools like sport schools, bilingual schools, grammar schools, or business academy, medical schools, sections like masters, artistic schools, or just artistic sections. In Slovakia, there is possible to study bilingual schools in many languages. We have Spanish bilingual grammar schools, English, German, I think. That's all, 3, Spanish, English, German. Am I right, Alanko? Yeah, okay. And it is very important to watch web page of secondary schools, online presentations of secondary schools, online presentations about study and training courses in the system of dual education. And I think she's going to talk about dual education. So I will give you a word now. Okay, najprv položíme, aby ste mali pýtať sa zdravotná spôsobom problémami. Ale teraz, keď bola pandemická situácia, stalo sa to, že určilo ministerstvo školstva len dosť nám dalo zoplán. Môže ich tam byť nejakých 12 bodov, kde sa vyžadovalo zdravotná spôsobom. Čiže záleží to od situácií na Slovensku. Ak je všetko prebieha v pohode, že deti budú chodiť riadne do školy, a pandemická situácia bude dobrá, znamená to, že tá lekárske potvrdenie musí byť. Ako náhle bola situácia, ako bola teraz, pre našich terajších pediatrov, čiže viem, že iba z toho celého počtu 27 ľudí traja museli mať zdravotnú spoločnosť. Podľa tých odborov ministerstva školstva. Dobre, čiže nemusíte deti vydovolať potom lekárske akadémie. Čo sa týka prihlášov, vypíšuje iba ja prihlášky. Nie zo sebeckého hľadiska, ale z toho, že škola musí mať informácie. Rozumiete, vedenie školy, ja musím mať, aby sa nestalo, že aj tam bude. Nemusíte vedieť počet, a ja musím mať informáciu, kam sa to dieťa bude hlásiť. Lebo môže sa stať situácia, že namiesto 4 maximálne zrazu zistí, že ich má 6. A teraz čo? To je trestné, rozumiete, lebo to je porušenie usmernení. Čiže aj ja, aj vy sa budete musieť nariadeniami vlády, usmerneniami ministerstva školstva riadiť. Rozumieme, áno? Tam budú termíny, tam budú pokyny, aktualizácie budú. Čiže ja to som naozaj všetko musím takisto veľmi dobre sledovať. Dobre, Danka?
So she was just informed parents that it is very important that just school counselor is able is capable of writing and submitting application forms, okay? Because in other case there will be a kind of chaos, okay? So this is very important that it is his or her responsibility, and everything must be debated or consulted with our school counselor, okay? Thank you. Tam sú všetky veci, ktoré vítam, otestujú viacej straničia, ako boli tieto záležové dotazy výrobňujúca a samozrejme dotazy a tak ďalej. Čiže keď chcete naozaj hĺbkové vytvorené testovanie, tak áno. Ja som takéto hĺbkové testovanie robila z úradov práce vo Senice. Ten test má okolo 270 dotazov. A to teda naozaj prevedlo, viackrát bol, že teraz je taká situácia, online, viete to vidieť, ale to bolo online. Týmito takto priamo v škole dostáva aj informáciu o trhu práce, nezamestnanosti, o uplatnení absolventov stredných škôl, čiže okrem toho, že sa tam dávajú informácie. Ak sa mi podarí manipulácia, dostane takáto. Chcela by som ešte tento školský rok spolupráci úradom práce a dať toto vzduchové testovanie. Teda najbližšie povedať, že sa môže dovoliť, lebo tam tiež spoluprácu prevencie súhlasí rodičov. Súhlasí teda s takým testovaním. A minimálne vôbec ešte nestačilo pustiť do toho cesta poradenstvo. Ešte je to taký technický rodiny, domček na robotníckej ulici. Dobre? A to je naozaj špecializácia. Tam je treba sa teraz dozvedieť na táto situácia, oni sa robia, ale policia online, normálne sa môžeme aj online odpoví, telefonicky školy, aj sa možno objednať. Nediela to do nás učiť, keď som bola dať správy o vašich deťoch, tak som tam videla, ako sa rozhodne rodič a radili sa. Čiže samozrejme, opatrenia mám veľmi áno, ale dá sa na to či už telefonicky, online, oni vám pošlú ešte opäť výšky. Dobre? Aby ste o možno vedeli. Dobre? Dátka? Okay. So it is very important to know profile subjects which are crucial for admission procedure and watch information about application of secondary graduates in practical life. Also, web pages are useful for watching up-to-date labor market, unemployment status, choice of secondary schools, application of secondary graders in life and labor market. Then she was talking some words. I'm sorry, I must admit our headmaster. Just a sec, and she was talking something about pandemic restrictions, but I'm sorry, I couldn't hear you properly. What were you talking exactly about? And something about testing, because the sound doesn't work. So I'm just guessing sometimes what are you talking about? So I'm very sorry. No, aké rozhodné štúdii a učebných odborov? Ešte prosím povedať, štúdii odborov poznáte, štúdii odborov a teda štúdii. Koľko máte? Dobre, tam je 4 roky, teda 4 roky, 4 ročné, a ešte môže byť, ale aj vyučíte, áno, keď si to riešite vyučívané školy, ktoré máte rokov, tak 4 roky môžete dokonali tú nejakú osobnáne, pretože máte režim, áno, tej školy, a ten vzdelávací program. Potom sú to napríklad hotová akadémie, kde tu tiež máte hotovú, áno? A keď si niekto pozerá konzervatórium, to je aj ja, že podľa toho, ako on môže pokračovať, tak to je 4, potom 5, potom 6, a tak ďalej, môže pokračovať aj ďalej, nikto nikomu nebráni. Študijné odbory sú maturitu. Rozumiem, počas maturitou, ale môže to byť aj kombinácia výučný list a maturitou, že to nemusí byť len o tej maturite. Učebné odbory sú trojročné, kde deti sa dostane výučný list.
Ale môže si veľmi mať. Na strednej škole na stavové štúdiu, 2 roky, státe na strednej škole rozriadok a pokračuje a bude mať aj síly a bude mať aj mat. Dobre? Danka? Now, Alenka was talking about study fields, which could be maturity fields for in the length of 4 years or 5 years in bilingual sections. Because in secondary schools, there is usually the study in length of 4 years, but in bilingual sections, it is for 5 years. Okay, so the first year is usually something like preparation for the students for the language, okay, in which they are going to study all the years. And then she was talking about the next possibility is a training study for 3 years, and then it is possible to do follow-up study in length of 2 years and also finish with maturity exam. Okay, thank you. Ešte by som vám chcela povedať, že keď vidíte, pozerať rekové stránky stredných škôl, dôležité je si pozrieť čo? Online prezentáciu, kde ste mali pre zdravotné škôl, online prezentáciu učebných aj študijných odborov. Nestačí len rozkliknúť, že áno, sami, elektrotechnika, strojár, študijných odborov, dobre, klikať a prečítať. Čo je dôležité, profilové predmety, z toho dieťa robiť príjmačky, to vám za to povie, a uplatnenie dieťaťa potom celkovým životom. Sami, aby to ušlo, alebo už dopracovať toho, aký sme si dieťa boli, aký typ školy, aký odbor. Je veľmi dobré si prečítať uplatnenie absolventa strednej školy. Sledovať, či na to dieťa má, či má na to schopnosti, zručnosti a podobne. Vy predstav, že si svojich dieťa viete, áno, máte informácie, viete s nimi a že vy to musíte naučiť ako rodičia, rozumiete? Čiže dnes treba aj prejsť kulty a zákoly, či to dieťa do školu zvládne, či tá škola bude dieťa zvládne, či mu dá zmysel v tom živote. Že či si dobre to dieťa vybrá. Lebo to nám to veľmi dôležité. Niektorí na strednú školu boli kamaráti. Aj teraz mali sme taký príklad. Áno? Práve nie, keď si vybereš školu, nie kvôli kamaráti, ale kvôli tomu, aby tá škola ti niečo potom do života dala. Že si tam budeš 4 roky študovať. Rodičom to bude sa peniaze, lebo to bol Bratislave, čiže doprava, ubytovanie, nemôžete, áno, všetko to bude sa peniaze. Takže treba si naozaj vybrať takú strednú školu, ktorá je veľmi dôležitá. Prezentácie si prezerať, odbory si prezerať, to je veľmi dôležité. My sme v minulosti, keď nebola táto pandemická situácia, chodili na dni odborných dverí, priamo do firmy, do podniku, na pracoviska, áno, kde sa videli priamo prenosné kuchár, čašník, stolár, elektriky, zapomechaní, kapeľka, áno, na rôzne stredné školy, však my si len toto zvyknúť, nechodili do Bratislavy, ale dostali sa aj organizovali sa aj veľké výstavy, prezentácie stredných škôl, ktoré kultúry na tým prostredí. Ja len veľmi dúfam, že tomu nabehne a že také niečo sa bude ďalej uskutočňovať zároveň tou situáciou pandemickej a tam máme skúšať vyšli. Ale tam naozaj stredné školy sa prezentovali všetko krásne, aj ukážky, roboty a podobne, všetko si to tam pekne videli. Oni vám také stánky, ale každá tá škola vlastne nebudú tam vyskúšať všelijaké tie stroje, hovorili, že aké tam dostanú vlastne vyzvedčenia, môžu sa rôzne kurzy urobiť, láhali na zváracie kurzy a na všelijaké také môžu robiť, môžu rôznych technikov a toto všetko sa tam hlavne teda Čiže aj techniky tam sú viditeľské, aj hospodárske viditeľské, stredná zdravotná škola tam bolo že bol tam aj kuchár, čašný, koncertička, že priamo pri mohli to bolo, to je ten kontakt, ktorý by nám má ľudí, ako dieťa, že nie je to len o tej teórii, ale že je to tej praxe a je to praktický život. Danka?
Okay, Alenka was talking about importance of choice of secondary school, because this is very important decision. It is very long procedure before you decide where your son or daughter is going to prolong his or her study. Okay, so it is very important to know profile subjects which are crucial for admission procedure. Watch about information about application of secondary graduates in practical life, not just now, but the next application in the workplace or something like that. So it is very important to cooperate with school advisor, okay, counselor. Do not make decision on your own. Everything should be consulted with a school counselor, because she is very informed, she is educated in this field. Okay, you must trust her, and you should, okay, you don't have to anything, so you should cooperate with her, and then you will do the best decision for you and for your child, of course. Saya memerlukan materi, tapi kami harus berusaha sebagai pembelajaran. Jadi pembelajar itu dosa yang cepat disana. Praktiknya, operasi, instrumen. Itu dosa kita yang dosa yang kita organisasi. Itu tidak terjadi. Itu mana dua tulis operasi, perintah, karya, tapi jadi kita regional bisa lepoval stránka zamerané na regionálnu školu, publikácia tam na strednú školu, prostovaný ukazem. Máme si treba sledovať mapu regionálneho školstva, lebo to je region, ktorý zahuje. Je tam aj portál, ktorý sa volá Polkozy. Keď si všimnete, je tam semafor, kózy, vyberia povolania a tak ďalej. S touto webovou stránkou, ktorá je tu, www.sdc.edu.sk, to je školské výpočtové stredisko, toto je celoslovenské, ale každý máme svoje. My máme centrum tiež tam. Toto je centrum výsledkových vyhlášek a na starosti celé územie Slovenska. Tam nájdete všetko. Verziu prihlášky, naplnenú školu, statistiky tam nájdete. Aj vzory testovania tam nájdete. Proste navzájom to rozhodí. Čiže, toto si určite rozkliknite a určite vám to dá super informáciu o stredných školách. Naozaj dá. Dual v okrese Senica, stredná odborná škola Senica a Autoeka. Súkromná stredná odborná škola podnikania, odbor škola podnikania. A od budúceho roku, ako vidíte, duálna akadémia Senica. Čiže duálna odborná škola. V okrese Skalica, stredná odborná škola Senica Skalica. Ponúkli sa nám, ak je situácia pandemická, že by po 18. máji radi prišli do školy. Robiť si registráciu. Povedal som, a bude všetko tak, že môžu, a situácia pandemická dovolí, že ich radi vítajú. Spolupracujem s podnikom Šetro, mechanik nastavovať, mechanik mekatroniky, obrábač kovov, programátor a tak ďalej, mechanik opravovať. Ako vidíte, toto všetko sú sféry odbory, ktoré sú prosím vás duálnom vzdelávaní. Súkromná škola vyjadrovaná v Skalici, ponúka duálnu oblasti marketingu, služby v cestovnom ruchu, duál v Holiči, áno, tam máme strednú odbornú školu, sú tam dve. Jedna je na Bernolasovej ulici, Ohoriaci Šadelkovci. Tam je operátor tlače a logistika. A na námestí Martina 5 tam máme strednodbornú školu dopravy a služieb. A tam duálka je hotelová akadémia, čašný servis bar
automechanik, autoelektrikár, praktikár, žena. Teraz je to? Ne, ja som len ešte vyššie, aby bolo vidieť tam kameru ešte vyššie na kameru. Okay, so Alenka was just talking or showing the parents a list of useful websites and where parents can find useful information about study sections, about study fields, about secondary schools. So and on these websites, you can find all of the important information, okay? And what is more, she informed the parents about the special study sections or training sections, okay? In the near area, okay? Not very far. I think about 20 or 30 kilometers, okay? No a pokud by boli vykonávať vzdelávanie systémové vzdelávanie, ale to tiež má prezentáciu. To je kritické. Áno, to je žiadny problém, aby ste si pozreli, lebo vzdelávania býva taký nástroj, taký, že niekam sa aj na vysokú školu vejsť. Kedy by to bolo tak, že zamestnávateľ rozumie, keď mal tú učebnú zmluvu, že určitý počet rokov sa musel ešte odpracovať. Teraz to sa nie môže dieťa, keď skončí štúdiu, normálne inde pracovať, môže byť na vysokú školu rozhodne. Ďalší taký mýtus je, že duálne vzdelávanie je pre žiakov, ktoré majú horšie nás, to tiež nie je pravda. Si zoberte, stredné priemyselné školy, elektrotechniky, stavebné možnosti, kde oni môžu aj štúdiť, alebo maturiť. A nebudú si tam priestor dať školkami. Rozumiete? Keď tam potrebujú žiadov, ktorí sú zločinné známkami, zločinné výsledkami, jednotky, zločiny, dajú tomu, že sa nejaká iná budú. Ale určite nebudú, rozumiete, budú robiť tieto. A týka, tí, čo majú veľa projektov, čiže duálne vzdelávanie nie je len o účelku. Ale popred odborov, ktoré pribudli duálnemu vzdelávaniu, ktoré neboli. Pribudli, lebo oni existovali. Ale iba na tých mechanizmov, teraz popridávku duálne vzdelávanie. Proste je teóriu, to sa naučia, tu na druhý týždeň také vyššia. Čiže teória prax, teória prax. Ten sa vlastne, aby sa bavili, so svojimi deťmi o stredných školách, lebo my sme námladí, to im povedali do 15. mája, kde môžeme aj predĺžiť do konca mája povedie, ale vždy sa bavili. Mali viacej vlastnejšia strednú školu a bude duálneho alebo školského vzdelávania u nás. Takisto školského, už sme nedopovedali. Dobre, poďme na technickú treníte. Preštudujte si, čo vlastne na škole bolo sajtu. Aj to je dôležité, či nie to je najprv. Rozumiete, či nie prebývajú kúře, cenica, kalica, greby, rohy, pohodlí známo, netreba na chvíľu, kde sa dávalo ešte informácie, neviem, to bude dobre známo. Áno, to je možno, že ho dáme na internet, aby ho neráde školu, alebo nenájde stále. Áno, že to tiež prvo vyšli vybraté, ale vzdelávanie Slovák, ktorý na Slovensku v tej komisie, to je a tam sa vyjde šikovné. To sa spomínala duálna odborná akadémia, ktorá sa plánuje, nie? Dobre, a už odbornáci sa tým približili, že tady ešte rozmýšľate, dobre, situácia, tak áno, zatiaľ máte taký kráľový, ako veľmi duálneho institucie, že nie je to dobre verifikovaná duálne vzdelávanie. Ja viem, že reálne len robí, ale presne, že viac a viac tam sa duálne vzdelávanie. Oni dajú napríklad odborná akadémia dajú odbornú akadémiu,
Aliás, e nós temos na recorrente dual B. Se você não vai estar no lado, vai ter uma vez, não tem que eu também tenho escola aqui na religião, a verdade. Mas o dual, não sei, talvez. O dual não é que deu a minha. Olha, eu trabalho. Però si riuscita a dire questi tempi. Allora, non si fa dire che non mi sette da dire. Da quello che è nato, 3 euro l'anno. Ma si spesa per piccola o a vedere che non si fa. Direi non è così. Alla musica. Hai detto che non so come dico che te lo dico lo che te lo dico sarebbe già qui o poi a volte tahu dengan kita sendiri, motivasi sendiri, hobi sendiri, dosa diri sendiri. Atau itu apa? Nada terang, nada terang, tidak nada. Maksudnya hobi ini manusia, amun itu dulu. Nanti motivasi kalau itu berada, dan Okay, now Alenka was talking about the basis of dual education as a meaningful combination of theoretical things and practical things. So many people think that dual education is kind of vocational education, which is not true, okay, because it is they also think that dual education is just for average students, which is not true. So she was talking about the myths, okay, which people usually have about or think about dual education. Then she was talking about some benefits, okay, about some new fields which were added to dual education, about the possibility to earn some money. And talking about benefits, the children can be provided by corporate scholarship from 40 to 100 euros according to particular grade, dietary allowance, reward for productive work, contribution for transport, for accommodation, medical check-ins, working clothes, motivational scholarship. They can try real work conditions. They can feel integration into the work team. They can feel or they can be a part of a real workplace, or they can meet their employer, and also free courses during study. And she was talking about a lot of benefits about this, dual education. Thank you.
slovenský na pošle, no to im sa aj mali, dobre, ale to sa venovia. Kde tam je dotazník? Ten dotazník si kliknite na ten link. Ten dotazník je slovenský, sú tam možnosti odpovedí, je tam 5 otázok. Poprosím, aby som vás, keď ste si k tomu sadli, dobre, tých 5 otázok, tých možností sú, takže nemáte problém, ľudia si vyberiete tú, čo myslíte, čo chcete povedať, dobre, a môžem vám to ešte dnes poprosiť, to by bola taký posledný bodíček, dobre, a ja vám poviem, hoci kedy môžu sú tam, hoci kedy zatelefonovať, osobne to zastaviť, dohodnúť sa na nejakých osobných stretnutiach, konzultáciách, čo to treba. A vždy ochotne. Dobre? Ďakujem vám veľmi pekne. Okay, so she has just concluded this meeting. She said thank all the parents who participated in this meeting for their interest. Okay, because she really appreciates their interest to cooperate with our school, with herself. Okay, and this way to contribute to best application of our students at secondary schools. And at last, she's going to send them a link with questionnaire, and she wants to get a feedback from the parents. So thank you very much. It was very interesting and okay, so thank you for your attention and for participating at our parents meeting. So if you open a chat, you can find a link for a questionnaire, okay, to give or to get feedback from also from you, not from just from parents, okay, who participated in the meeting. So be so kind and fill in this questionnaire so we can get some feedback from you. Okay, thank you very much. It is not very long, it is just a matter of a few seconds. Idem to vyplniť.
Prosím? Áno, hneď doplním to. Dobre, mám to rozrobené, to je sekundička a idem ti to spraviť. Ale dobre, nejak sme to dali. Dobre, Alenko. Jediný problém, ktorý by bol zvuk, ináč v pohodičke. Dobre, dobre, dobre. Dobre. Takže ešte raz. A Domi, ale to v tom čete je. Ešte raz to mám spraviť? Aha, OK, dobre, idem to spraviť ešte raz. No len keď typ message here, dám to tam ešte raz. Dobre. Už to vidíš? Dobre. Okay, I just put the same link. Okay, it is not the other. Okay, because Dominika had some problems with opening it. So this is just one questionnaire, not two. Okay. Príspevok. So, okay, guys, if you completed the questionnaires, this is the time for some questions. So if you have some questions or if you want to evaluate this day, so you have some space and we can finish this day, which was full of activities, full of things to do. Maybe we are a little bit tired after it. Anyway, we must have our lessons till 10 or not 10, 2 p.m. What to do? We must work. Vesna? Molim. Kažete moj laptop. Hoćete vi što ste htjeli? Evo čas, samo sekundu popunjavaju upitnik, pa kad završe upitnik minut samo, nešto su im se zablokirali računari. Može. Evo ja ću. So I would like to thank you for today, for everything today, because it was very interesting, it was very beautiful. And I really like all the presentation and the class that Rudolf had. So thank you for that. And the thing that I liked the most was the last one. It was the workshop with parents. So I see that your school is very engaged in cooperating with parents, and I believe that that's something that's very, very important, because the cooperation between parents and school is the most important. Practically, it's something like the bridge, and students are walking on that bridge. So I see that your school is very engaged, and I just like that. And I would like to thank your parents for participating today. Thank you very much for your appreciation. It's very glad. We are very glad. Okay. We are very happy to hear the words like that. Okay, guys, so some words about tomorrow. Tomorrow it is going to be twinning day. Second. Danny, can we still comment? Organizacija da pričamo o organizaciji u našoj školi u profesionalnoj orijentaciji. Profesionalna orijentacija u našoj školi je planski organizovana za učenike 8. razreda.
i to preko psihološko-pedagoške službe i ona se organizuje jednom nedeljno u okviru radionice. Professional orientation is organized every week, once a week. It is coordinated by our psychology or counseling service, psychologist, school psychologist and pedagogue. And they also have a program and plan for conducting the workshops on a weekly basis. Što boljem cilju realizacije profesionalne orijentacije, učenicima je omogućeno da odlaze u radne organizacije, da se upoznaju sa njihovim sistemom rada. In order to get to know the system and work system better, and students have organized visits to companies or work organizations in our town, in Velika Plana, where they can learn about work process and see in person how that all works from the bottom to the top. Pored toga, organizovane su posete srednjih škola. We have also planned and learn about the possibilities possibilities about the school, what school's offering. S druge strane, omogućeno je i da dolaze srednje škole, da prezentuju njihove škole. I to se radi plansko, znači zakazuju se posete da bi se mogla organizovati nastava i njihova prezentacija. We also have planned visits where schools from Velika Plana and towns nearby come to our school, where we have scheduled visits, and students attend those presentations according to their lessons and school schedule. U njihovim prezentacijama saznajemo mesto, odnosno lokaciju škole, zatim opremljenost te škole. Obavezno naglašavaju IT tehniku, koji imaju kabinete, zatim organizaciju redovne nastave, zatim prezentuju nam organizaciju profesionalne prakse i ako još imaju učeničke dome. Organized teams from other professional schools usually have cooperation with our head teachers, so our principal. They schedule the visit, they come to our school and present about everything that they offer to our students, to everything that they offer in their school. They answer students' questions about everything, if school has, if it's a boarding school, how far is it, and everything that they offer from school subjects, and some professional orientation related to students' interests. We have already started with those presentations, and we have all schools from a few towns nearby come to our school till, I don't know, end of May. They present their program and hope
They will make some preliminary kako da kažem, number of potential students who will enroll their vocational school. Okay, great. Thank you, guys. Thank you a lot. Iz Beograda, to je jedina škola u Republici Srbiji koja se bavi tim. We have also had a presentation in our school from Građevinska škola. construction. Construction school from Belgrade. That's the only one of that kind in Serbia. They had great presentation, and we also had at that presentation a few students who got interested, and afterwards they really decided to enroll that school later on. Znači da se poklanja velika pažnja da se deca usmere za upis u srednje škole. We use everything we can to provide our students with as much as information as we can about schools, high schools, vocational, professional schools nearby, so that they can easily decide what are their interests are. If they don't have specific interests, maybe they get interested during the presentations. They hear some new subjects in specific schools, they can relate and then decide about their future profession. A što se tiče roditeljskog, organizuje se dolazak roditelja i svoje zanimanje da prezentuje deci. We also have parents who come to school. That's usually with younger students from 1st to 4th grade, where parents present their profession, their job. They talk about what they do, and they usually answer students' questions about that specific job. We had policemen, firemen, doctors, teachers, bakers, and lots of professions, parents who come and talk about their profession. Okay, thank you, guys. Thank you very much for talking about professional orientation. To know what that job is really about. Thank you. Okay, our colleagues wanted to explain that we have professional orientation from the 1st grade. Since we start with project-oriented classes, and as you heard, parents and are coming and we visit them. So thank you very much for your presentation. I'm at school with my students, and we say hello to you, and see you tomorrow. So thank you very much for your attention, for participating, and we are looking forward to seeing you tomorrow. Okay, so bye, have a nice day, and thank you very much. Thank you. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Bye.